Máme kontrakt s ruskými partnermi do roku 2034 na dovoz plynu. A dnes ten dovoz plynu už nie je väčšinový, je menšinový. Ak si pozriem celkovú štruktúru dovozu plynu na Slovensko, tak cez Turkstream už prichádza len menšina plynu. Problém, ktorý spočíva, je predovšetkým v tom, že ak sa úplne tieto kohútiky zatvoria, tak môže vzniknúť problém nedostatku komodity a nárastu ceny. Pozrite sa, my urobíme, čo môžeme, natlačíme zásobníky a budem posielať kytice vďaky Ursule von der Leyen. No čo mám robiť? My sme urobili všetko preto. A najviac, čo nás mrzí, je, že tu je brutálna infraštruktúra, ktorá ide cez územie Slovenska, ktorá bude suchá. Jednoducho bude tu potrubie, cez ktoré išli desiatky miliárd metrov kubických plynu smerom na západ, kde sme zarábali veľké peniaze a boli sme z tohto úplne vyradení kvôli ideologickému nazeraniu. Je to vlastne kvôli nenávisti. Nenávisť dnes dominuje európskej zahraničnej politike. Takže plyn pre domácu spotrebu. Tá domáca spotreba, nech trošku uvedeme tie čísla, sa pohybuje niekde medzi 4 až 5 miliardami metrov kubických. To nie je nejaký zásadný problém. Ako vieme to niekde zohnať. No len keď nebude dostatok komodity, bude obrovský tlak na rast tejto komodity. My máme stabilnú dohodu do roku 2034 s Ruskou federáciou o dodávkach plynu za konkrétne ceny. Tohto nás Európska komisia zbavuje. Rovnako nám komisia nepomohla s tranzitom, nepomohla nám s ničím. Dokonca nepomáha komisia ani s vysokými cenami elektrickej energie. Takže prosím, mňa sa nepýtajte, čo bude po roku 27. My urobíme všetko preto, aby bolo dobre. Ale čo bude po 1. novembri 27, ja neviem. Ja len verím, že do 1. novembra 27 skončí vojna. Jedna závislosť sa nahrádza druhou závislosťou. Dnes Európa bude odoberať brutálne množstvá skvapalneného plynu zo Spojených štátov amerických. Jednoducho toto nie je riešenie pre nikoho. Od samého začiatku sme túto ideologickú hlúposť odmietali. Na všetkých stupňoch sme protestovali, vyžadovali sme zásahy do legislatívy a včerajšie definitívne hlasovanie potvrdilo konzistentnosť nášho postoja, keď zástupca Slovenskej republiky hlasoval proti tomuto nariadeniu. Znovu očakávam, že do 1. novembra 27 by mohol byť ukončený vojnový konflikt. A napíšte si to všetci, keď skončí vojnový konflikt. Všetci si polámu nohy, ako budú utekať do Ruska robiť biznis. Ešte raz. Keď skončí vojnový konflikt, všetci si polámu nohy, ako budú utekať do Ruskej federácie a robiť biznis ako obyčajne. Čiže business as usually.